Takže vítajte pri ďalšom videu. Teraz vám tu ukážem showcase našej potkanej klietky, lebo pred neviem koľkými mesiacmi tak nám zomrel tragický škračok. No proste ňári, teraz tu máme dve potkanice, tam sú tá síva sa volá Pickle a tá s tými dvoma farbami, tak tá je Velvet. Takže prvé, čo tu takto majú, je takýto Sputnik, tu takto je Pickle, tu je takto dole Velvet. Tu majú prvú vodu, tu majú ešte jednu vodu, tam majú jedlo, tam majú ešte takúto vodu, tu majú ešte aj takéto, kde by mala byť voda, ale nie je tam. No a oni veľmi majú radi toto, je proste z kakaciej veci. A hej, oni sa dajú nám cvičiť na kakanie. No tak tu majú hračku ešte, tu majú veľmi radi ísť, som povedal už. Tu je ešte hamak, tu Pickle sa pokúša dostať vonku. Ahoj. No tu takto nižšie, tak tu je ešte ďalšie jedlo, tu je takáto pokrývka, tu takto je ešte takýto domček, tu je ešte takáto vecička, tu je kakácia miestnosť. A tu ešte je takýto domček a tu je ešte takýto plíšový, alebo jak sa to dá nazvať. No proste pokrývka, ktorá absorbuje čuranicu. A tak proste. Takže that's all, I guess. Celkom to vyzerá super. A taká vec, že ja skúsim natáčať skôr viacej také v reálnom živote videa. A neviem, či budem natáčať také, že hracie videá, lebo celkom už ma to nudí, ale tak v reálnom živote začnem natáčať, takže, ale stále budem takedy natáčať ešte hracie videá, takže nebojte sa, ok. Tak, that's all, takže nezabudnite dať like, odber a čaute, goodbye.